Nedávno som zažil niečo, čo mi ukázalo, aký mocný môže byť obyčajný čin láskavosti. Sedel som v malej kaviarni na rohu ulice, kam často chodím pracovať alebo relaxovať. Bolo tam rušno, ľudia prichádzali a odchádzali. Vtedy som si všimol muža, ktorý vošiel dnu s malým dieťaťom, asi 3-ročným, pevne ho držiac za ruku. Objednal si len jednu kávu, aj keď bolo zjavne, že dieťa neprestane pozerať na výber sladkosti vo vitrine. Čo ma zaujalo, bolo to, že muž viditeľne zdrhal, ako by bojoval sám so sebou, či má kúpiť dieťaťu niečo malé, no nakoniec sa rozhodli len pre kávu. Keď prišli na rad, za pultom stala mladá čašnička, ktorá očividne postrehla to isté, čo ja. Pri odozdávaní kávy sa otočila k dieťaťu a povedala: "A ty chceš niečo sladké?" Dieťa nadšene prikývlo a tak mu podala malý koláčik so slovami: "To je darček od nás." Muž sa na okamih zarazil a snažil sa zaplatiť, no čašnička ho úsmevom zastavila. "Nie, je to v poriadku, len si to užite." Bolo to malé gesto, nič veľké, ale mužova tvár, jeho vďačný úsmev a radosť dieťaťa s obyčajného koláčika mi ukázali, že láskavosť nemusí byť veľká, aby zmenila deň niekomu inému. Keď som odchádzal, pristúpil som k čašničke a poďakoval jej za to, čo urobila. Ona len pokrčila plecami a s úsmevom povedala: "Občas stačí len málo, aby sme niekomu zlepšili deň." A ja som si vtedy uvedomil, že práve tieto malé nezištné gesta sú tým, čo robí svet krajším miestom.